Dobrý deň, dobrý večer, dobré poobede, to je úplne, ale úplne jedno. Dneska vás tu vítam na slovenskom let's play, gameplay, bla bla bla, to je tiež jedno. Amnézie, vlastne dvojky, Machine for Pigs. Jednotku pravdepodobne prešiel už každý a keď nie, tak ju aspoň videl na YouTube, ako ju niekto hral. Takže nemusím opisovať, aká je tá hra. Je normálne strašidelná, obzvlášť táto dvojka, pretože obsahuje dve veci, ktoré sú pre väčšinu ľudí strašne nepríjemné, a to sú prasatá a mohutné stroje. Ja som už túto dvojku pôvodne hral asi iba nejak 30 alebo 20 minút na začiatku a bolo to katastrofálne strašidelné pre mňa, pretože je tam strašne ticho a naraz tam je obrovský búch a vy neviete, čo sa deje a kde sa to deje. A no, tiež som to natáčal, ale to video bolo pekné v zmysle úvodzovky na 6. Takže ho nemám v žiadnom pláne vešať na YouTube, pretože to by som asi urobil hanbu sebe až do smrti. A možno to bude aj týmto videom, boh vie, to musíte posúdiť vy. Samozrejme píšte do komentov, či mám s týmito vecami pokračovať, pretože mňa osobne to veľmi baví. A samozrejme dúfam, že to nebude úplná strata vášho času, čo určite pre niektorých bude, pretože nie každému sa páči. No tak, to je tak všetko, čo k tomu môžem povedať a dúfam, že si užijete tento menší gameplay, čo som si pre vás nachystal. Tak poďme na to. Dúfam, že sa neposeriem ako malé dieťa. Čo sa pravdepodobne stane. Je to strašne strašidelné, keď vidíte, ako vás nasleduje nejaké hnusné prasa, ktoré... Katastrofa proste. Ani neviem, kde som teraz. Už to bolo asi mesiac... Aha, kostol, jasné. Tak teda kostol, čo mi ty môžeš povedať až na tieto železné stoličky? Pravdepodobne nič. Či? Pootvorené dvere? To sú bežne takto pootvorené dvere, nachystané čisto len pre vás. Teď sa mi nechce. No. Farári, aké krásne stoličky, máte také železné, obzvlášť na tých sa musí veľmi pohodlne sedieť. A obzvlášť to musí byť také mäkké a teplé. Biblia. Ale... Biblia! Biblius Antirus. Aha, opäť je tu tá maska, než to som si všimol od začiatku, ona sa ukazuje na každom mieste, kde ste. Je to strašne nepríjemné. No tak poďme, keď už ich nechal niekto pre nás potvorené, tak nimi poďme. Ale musím uznať, že to je pekný... asi gotický kostol. Samé Kristy. No. Oh. Orgán. Trúbkový, pardon. Presne tak, som to ja. Mi zdá, alebo tam niečo je? Poďme, ukáž sa. Je? Hej, prasa. No ty si mi rozkošné prasiatko. Aj ťa niekto uškrtil. Priviazal. Pardon. Vidím, že tvoj spoločník si to tu už nejako má na háku po tom víne. Teda Kristovej krvi. Chyba... No? Nejaký mechanizmus spúšťajú tieto dve sviečky, ale jedna chyba, takže to poďme zistiť. Keď je v kostole, čo to je? Kotol. Toto dáva obrovskú logiku. Keď zrejme na toto potrebujem tú sviečku. Orgán, prosím ťa, snažím sa tu natáčať. Tak. No dobre. Tam je ten orgán. Nikto tam nie je? Samozrejme, že nie, na čo by tam niekto bol? Duchovia to za nás obstavujú. Aha, Macko. Trošku zabagovaný, ale už to ide. Fuj, si nechutný, zostan si tam a zhni tam na večnosť večnosti. Preklínam ťa! Ale nie, mám ťa rád, neber si to. Biela košela, ako inak. Pozrime za... Tak toto bolo rýchle. To sa mi zdá, že nejako podozrivo jednoduché a rýchle. Čo dúfam, že to nie je až také No, ja som strašne zvedavý, čo sa stane. Zrejme sa povolnila páka. Uvoľnila. Neviem rozprávať. Začal horieť kotol. Sviečkami. Ok, zrejme tu bude
nejaký tajný vchod, pretože odniekaďal prefúkuje vzduch. Zrejme cez okno. No, ale ja som taký sprostý, že si to vydedukujem. Á, počkaj, ty sa hýbeš, okej. Teraz, aha, no, dobre. Tak poďme teda do pekla, ktoré na nás čaká. Prečo nie? Však to je to, čo chceme, ne? Na čo by sme odišli a nechali tam tie deti. Áno, vlastne celý príbeh je založený na tom, že my sme otec, ktorý hľadá svoje deti. Ja, toto sa mi nepáči. Klietky do... Listen, Papa. Hold the egg to your ear. You can hear the sea. Hovno, to nie je more, to je krv prúdiaca v tvojom uchu. Ejha. Neblikaj. Hej! Hej! Rozprávam sa s tebou, svetlo, odpovedz mi. Ticho. Ticho pretrvávajúce, siahoce až do mojej hĺbky duše. Ty kokos, toto je naozaj nepríjemné. Sa mi začínajú triasť ruky. To bez srandy. Ach jaj. Ach jaj. Do... Aha, tu je človek. No, teba sa nebojím. Úprimnú sústrasť. Hádam, to tu vydržíš. Ahoj. Tešilo ma. Tu je človek. Prosto? To je prosto, kam palere. OK, ahoj, idem dole. Videli ste to? Ja som to bohužiaľ videl. OK, ono to išlo doľava, tak ja pôjdem doprava. Pre Kristove rany, to je nechutné. Nechutné. No, nemôžem sa zobrať, čo to je, chleba, zemiaky. Nevadí. Nie na to, na dobrú svačinu. Zvlášť, keď mám poriadne netraví z tejto situácie. Hej! Ticho buď! Som tu daj inkognito. Do pitvora! Vidím holý... Ja nič nevidím! Mal som sa skryť inde, mal som sa skryť inde, dobre, schop sa. Dobre, môžeš panikáriť. Ó, bože, to je tak nádherná prdel. Tak, nevracaj sa, prosím. Ok, toto by už asi vidieť nemalo. Ruka! Aj. Kaďa mám ísť? Taďal to. Oni to snáď odpornejšie nemohli vytvoriť. Fuj, ja som tu sám. Bohatstvo, mal som si zobrať toho macka so sebou. I fabriky. Tak dúfam, že je to prasa pomalšie než ja. Mohlo by byť. A, tajný vchod? Áno. Ale v podobnom sklade ako tam, kde sme boli pred chvíľkou, čiže sa mi to moc nepáči. A to sú tvoji mŕtvi súrodenci. Vždycky, keď je niekde prasa, tak mi ukazuje ten zádoček. A je na tom oltári. Toto bola tá pumpa. Ináč ja som to stále nepochopil, toto je ako, oni si založili niečo ako vlastného boha, dá sa povedať, prasačieho boha. Tiež nechápem prečo prasa. A neviem, proste tí ľudia, hej! Čo toto? Sprosté cudy. Choďte niekam inám, ja som tu sám. Pokiaľ nemáte ruky a nohy a nie ste ochotné za mňa obetovať život, nechoďte za mnou.
the sparks of the embers of the wheels. It's too bony. It's too damn bony, yeah. No pekné violončelo, to sa mi páči. Ďalší zápis. Ja nechápem, on je strašne závislý na tých deťoch, pretože keď jeho manželka porodila posledného syna, ona zomrela a on si potom prisahal, že sa o ňu bude starať napriek hociakým prekážkam. No dobre. Uiii. Ale je tu opäť ten gramofón. Profesor of Vision. Vieš ty čo, rozprávaj to môjmu zadku a ja idem preč. Nestojíš mi za to. Nie. Prvé podložné lampy. No to si zo mňa robíš srandu, toto je... Hej. Neblík, prosím. Hádam to neblíka vždycky, keď tu je to prasa. Ja to nebudem riskovať, radšej prešprintujem, pretože mám strašne nepríjemný pocit, že niečo za mnou. Pardon, ja som nechcel. Preboha! Ináč to má akože nejaké sluchatka na hlave a to ide cez signál, pretože ja to stále počujem, ako keby som stal blízko toho. Fuj! Fuj! No proste, fuj! Idem hore. Je to opäť ten telefon. Ale nereaguje. A už reaguje. Mandus. Ja som Mandus! Mandus of Hellus, Spartacus. Čo prebudím? Aký sabot... No bodaj, tu budú ešte ďalšie osoby, ktoré budú normálne chodiť a rozprávať ako ja. To vlastne nerozprávam, ale vlastne no rozprávam. Keď poďme von. Povedal som von. Sezam, otvor sa. 1, 2, 3, 4, 5. Black Devil. Prčíc. OK, čo mám s vami robiť? No tak staré kotle obvykle niečo naštartovali. Ako párne staré stroje. Tak ja skúsim lopatou. Dobre, tak nie lopatou. Wow. Sú poriadne kusiska uhlia. Šmacni to tam. Šmac. A teraz to zapneme ako rúru. Ok, asi nie. Tak ešte jeden. Bef. Stále nič? Čo zavrieť? A, ide to. Ohoho. Mindfuck. Pokiaľ tu budem iba zapalovať kotle a žiadne prasa sa neobjaví, bude to v pohode, ako ja si nebudem sťažovať. Bude simulátor zapalovania kotlov. To by bolo aké dobré. Tie zvuky v pozadí si ani tak nevšimol, pokiaľ nie sú blízko mňa. Tak teda poďme zapalovať. Ešte kúsok nejaký. Môže byť, že by 2 stačili. O, menší lak, nevadí. A 2 stačia. Bohvie, ale aj na ako dlho. 3. Kladivko! Nemôžem ťa chytiť, tak vieš čo? Také škaredé slovo by som ti povedal, že by ma asi aj zabásli za to. Poďme zapaliť poslednú časť a... presne tak, tu si. Šmacni to tam a ešte jeden taký... This is Sparta šmac. Iba jeden kúsok tam mám dať. Tak jeden. Budeš na diete, pretože si tučná sviňa. OK, treba tam viac. Prskám ako hadica. Oho, to bolo vtipné. Dobre, idem sa zabiť. Tak 2 kúsky ti musia stačiť. Môjmu bratrancovi to stačilo. OK, teraz by som mal zrejme asi zaťahnuť za tie páky, ktoré tam boli predtým. Poďme na to. Zase. Pravím, ona prenasleduje, to je tak nechutné sadomasistická maska, ja nechápam, ktorý psychož by ju mohol nosiť. Dobre, tak, páka 1. Páka 2. Páka 3. Čo? Čo je tu? Zavriem okno. Zavri ho, vravím. Ty pamrt, retard. Nič. Ejha. Ejha. Som tu zavretý. Skvelé. Jipi. Aha, ja som nezal poriadne.
Okej. To už začína byť trošku nepríjemné. No. Okay, ja to musím nejako... Pitvora, škaredého. Podles to... Čo je, že pôjdem hore? Prečo idem dole? Pre Kristov rany, a tieto mreže sú vždycky tak dole, aby to prasa cez to mohlo prejsť. To je choré ľudia. Hej. No skvelé. Ty nesekaj, prosím ťa. Ach jaj, to sa mi ani trošku nepáči. A hlavne v čo dúfam najviac, že v tomto celom deji bude iba jedno prasa, žiadne viac. Boha! Ty vole, mne to srdce asi za chvíľku... Môžem ísť hore? Okej, prasiatko za mnou nie je. A očividne je slepé alebo hluché, pretože to nejako nereagovalo na svetelnú reakciu vedenú do jeho očných bulbí. Dobre. Prasa je zrejme na tej opačnej strane, takže ja si myslím, že tu máme trošku pokoja. Koksa, ale aké to prasa nabúchané, úplne obrovské. Strašne nepríjemné. Okej. Nehovorte mi, že mám zapaliť... Nie, nemám, tam nie je spínač. Ale máš nádhernú prdel, počúvaj. Treba to brať optimisticky. Optimizmus. Žiadny pesimizmus, inak to... Nemám ani zdania, čo tu mám robiť, žiadnu páku tu nevidím. Počkaj, možno, že teraz som našiel niečo, dúfam. To prasa ešte tak nechutne čuchá tým odporným čumákom. Vetri. Hej, čuni, buni, nerob. Prosím. Pre Kristové rany, ja sa tak strašne bojím. Je to iba hra. Dobre, držím sa svojho mota. Hra je hra a mi neublíži. Ale vystraší. Čuni, buni, kde si? Ježiš, nie! Ja sa trasem ako malé dieťa. Do prdele. Môže si slepé ako patrón. Nie, prosím, nie, ja budem dobrý, ja sa ti ospravedlňujem, nič som, nepapal som ťa, prisám Bohu, že som ťa nikdy nepapal. Inak viete o tom, že prasačí čuch dokáže vystopovať jedlo až na 11 km. Týchto pár metrov mi tu asi moc nepomôže sa odbaviť. Ak sa teraz rozbehne za mnou, bude to krokať o jednu dušu, tak ja neviem. Ale čo mám s vami robiť? Pistons, to nie, vy nie ste Pistons. Je to ako byť prvý deň v škole, akorát na to, že tu je tma. Prasa, ktorá ma chce zabiť, roztrať a znásilniť a všetko dokopy. A prečo nemôžem ísť sem na ten nakladač uhlia? Vôňa uhlia a tak ďalej trošku zmietla. List! Toto budem čítať, toto prisám Bohu, že budem čítať. Ok, toto mi nič moc nepomohlo, tuto je vysvetlené, ako tie mašiny pracujú. Sakra! Ďalšia vec na tom prasaťu je ešte horšia, že ono je stále ticho. Vy neviete, kde je. A bože, ja som taký slepý a sprostý, že to ani možné nie je. Hlbšie. No pomety. Diera, ty kokso, ako my sme sa napojili na čo? Do stredu zeme, odkiaľ ťažíme uhlie? Preboha, nehovorte mi, že tu budem musieť utekať celú rovinu pred niečím. Aha, tu sú schody. Dobre, debil, slepý.
A dvere. Zamknuté. Prosím, nebuď... Oni sú zamknuté. Nie. Nebuď tam, prosím. Nie. Prosím. Ja vás veľmi prosím. OK. Ďaká Bohu. OK, tu máme ďalšie spínatko. Oho. Tak v tom typujem, že toto je zamknuté tiež. Dá. Dobre, tak poďme sem teda. Ideme hore. Hej! Samozrejme, ako by to nemohla byť amnézia bez poriadneho zaseknutia výťahu. Že? Hej! Preboha! Žijem? Nič nereaguje. Aha, dobré. Tak zrejme sme padali, no. Stále sa čudujem, ako sa zmestí dospelý chlap do takéhoto balíčkového výťahu, ako v týchto výťahoch prenašali, neviem, prádlo alebo tak. To nevyzerá dvakrát pekne. Dobre. Prvá časť končí tu. Bol to pekný horor, kým sme sa sem dostali. Tak ako vravím. Píšte do komentov, či bolo to najhoršie, čo ste kedy v živote videli. Alebo možno chcete pokračovanie. Už mám vykričané hlasivky. No, dobre. Tak ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli, keď už ste tuto na konci. Nechajte like, dislike, je mi to jedno. A tak dúfam, že sa uvidíme v ďalšom videi. Majte sa.